Efektívna online komunikácia pre mestá a obce. Komunikácia je rozhodujúcou súčasťou sociálneho, správneho alebo technického systému. Má nezastupiteľné opodstatnenie v samospráve, ktorej efektívnosť je v rozhodujúcej miere podmienená úrovňou komunikácie. Komunikácia v samospráve je zrkadlom kompetencie ľudí vstupujúcich do systému verejnej správy vo vzťahu k verejnosti, použitých technických prostriedkov a médií, ktorými subjekty vo verejnej správe komunikujú. Analýzou využívania zdrojov v prieskumoch a anketách o dianí v mestách na Slovensku vychádza fakt, že s pribúdajúcim stupňom vzdelania respondentov klesá podiel využívania klasických zdrojov informácií a stúpa podiel využívania internetu na tento účel. Najvyšší dosiahnutý stupeň vzdelania sa javí ako výrazný diferenciačný faktor aj v prípade deklarovaného záujmu o dianie v meste. Záujem o získanie informácií stúpa s výškou vzdelania respondentov. Z hľadiska štruktúry respondentov podľa zamestnania boli pri prieskumoch identifikované vzájomne odlišné skupiny obyvateľov podľa preferencie informačného zdroja o udalostiach v meste. Prvou je skupina súkromných podnikateľov a živnostníkov, ktorá jednoznačne preferuje internet. Dôchodcovia vystupujú ako výrazne konzervatívny segment, orientujúci sa skôr na tradičné zdroje informácií s dominanciou printových mestských, obecných alebo regionálnych periodík. Posledným zistením bola orientácia nezamestnaných na voľne šírené letáky a billboardy. Jedným z dôležitých krokov v procese tvorby komunikačnej stratégie mesta je voľba vhodných prostriedkov komunikácie, ako aj spätné vyhodnotenie ich efektivity. Prieskumy potvrdili tendenciu zvyšovania záujmu o moderné elektronické formy komunikácie zo strany občanov mesta. Množstvo výhod z nich robia v celosvetovom meradle jeden z najpoužívanejších prostriedkov komunikácie. Komunikácia prostredníctvom internetu má celosvetový dosah, je nepretržitá, umožňuje rýchle doručenie informácie, spätnú väzbu, relatívne ľahkú prácu s informáciami a poskytuje prijímateľovi možnosť voľby za relatívne nízke náklady. Mestá a obce pochopili, že sa ocitajú v trhovom prostredí. Nesúťažia len o priazeň voličov, ale aj o priazeň občanov, investorov, podnikateľov, turistov, korporácií a obchodných zastupiteľstiev. Čím úspešnejšie budú obce a mestá v tejto súťaži, tým väčší bude hospodársky potenciál mesta a teda aj prísun daní do obecných a mestských pokladníc. To zase umožní obciam a mestám riešiť svoje problémy, zlepšiť kvalitu svojich služieb, dbať o ochranu pamiatok a prírody. Pri vstupe na trh musia poznať želania, predstavy a požiadavky svojej klientely, aby ich dokázali cielene ponúknuť záujemcom. Preto je logické, ak samosprávy miest a obcí začínajú využívať marketing ako dôležitý pracovný nástroj. Princíp marketingovej stratégie mesta či obce spočíva v upevňovaní pozície mesta vo vonkajšom trhovom prostredí. V porovnaní s firemným marketingom však existuje významný rozdiel vo vonkajšom trhovom prostredí. Kritériom nie je len finančný prínos, ale aj kvalita života v meste či obci z hľadiska jeho dlhodobého rozvoja. Vďaka internetu sa stala PR komunikácia skutočným vzťahom s občanmi miest a obcí. Internet zmenil pravidlá a mestá a obce musia zmeniť svoju stratégiu, aby naplno využili svoje možnosti. Okrem univerzálnych webových stránok potrebujú samosprávy vytvárať mikrostránky so špeciálnou landing page, prvou stránkou, ktorú návštevník uvidí po kliknutí na odkaz a presným obsahom, pričom každá z nich bude určená úzkej cieľovej skupine. Blogy, video, tlačové správy a iné formy online obsahu umožňujú samosprávam priamu komunikáciu. Samospráva na webe je spoľahlivý zdroj informácií pre jej občanov, ale aj kontaktné miesto pre nádejných investorov a podnikateľov.
Obce a mestá na webe poskytujú aj nástroj na pritiahnutie turistického ruchu. Podmienkou úspešného online marketingu je správna identifikácia typových skupín, na ktoré sa treba zamerať. Na zostavenie profilu sa musíme dozvedieť čo najviac o danej skupine ľudí, aké sú ich ciele, záujmy a požiadavky a akým spôsobom ich chceme osloviť. O množstve typových skupín je treba premýšľať podľa toho, čím sa od seba rozlišujú. Silným komunikačným nástrojom online marketingu je e-mail marketing. Ide o formu priameho marketingu, ktorá umožňuje mestám a obciam posielať informácie verejnosti podľa typových skupín. E-mail marketing je proaktívny, na rozdiel od marketingu založeného na webových stránkach. Tie predstavujú pasívnu formu prezentácie a reklamy. Webová stránka tu síce je, ale návštevník na ňu musí prísť sám. E-mail marketing vám umožní prísť za návštevníkom, je teda proaktívny. Základom úspechu e-mailových kampaní je kvalitná databáza e-mailových kontaktov podľa typových skupín, efektívny softvér a cielená stratégia. Výborným zdrojom na získavanie nových kontaktov sú webové registračné formuláre umiestnené na webe. Efektívny e-mailový softvér slúži na správu databáz kontaktov, vytváranie kampaní v grafických šablónach a analýzu ich úspešnosti na základe otvorení a presmerovaní na stránku. Priame oslovenie verejnosti je vybudované na základe vzťahového marketingu, obojstranného vzťahu medzi občanom a samosprávou. Revolúciu vo využívaní internetu ako nástroja priameho marketingu spôsobili sociálne médiá. V roku 2012 bolo na sociálnej sieti Facebook vyše 1 milióna Slovákov vo veku od 26 do 56 rokov. Ľudia v ňom venujú podstatne väčšiu pozornosť obsahu, ktorý prichádza od priateľov a ľudí, ktorým dôverujú. Podstatou komunikácie na sociálnych sieťach v novej ére online marketingu je zaujať. Úspešné mestá a obce dokážu svojimi akciami upútať, ponúknuť pridanú hodnotu, zabaviť a súťažiť. Spokojní občania si účinnou formou virálneho marketingu zdieľajú videá, fotografie a zážitky. Videomarketing je oblasť, ktorá by v marketingovej stratégii nemala chýbať. Stále viac užívateľov dáva prednosť obsahu vo forme videa a dokonca považujú stránky s videopríspevkami za hodnotnejšie ako ostatné. Online marketing dnes prináša nekonečné možnosti, ktoré čakajú na to, kým ich mestá a obce využijú. Preto, ak chcete zmeniť veci k lepšiemu, buďte inovatívni, kreatívni, sledujte nové trendy a premente potenciál vášho mesta alebo obce na úspech.